Realizácia úloh v oblasti environmentálnej výchovy počas verejne prístupného podujatia v rámci projektu s názvom Cezhraničná spolupráca obcí združených v Zväze obcí, Povodia Výsloky a Prešovského samosprávneho kraja na zvýšenie odolnosti voči prírodným katastrofám spôsobeným zmenou klímy, vrátane posilnenia spolupráce záchranných služieb v oblasti krízového riadenia v rámci programu Interreg Poľsko-Slovensko 2021-27 spolufinancovaného Európskou úniou. To dziś? No jaka, że dziś? Każdego dnia powinno być święto przyrody. A jak święto przyrody, to musimy tutaj urządzić Fiestę! 5. júna 2025 sa areál Mestského športového a rekreačného centra v Jasle premenil na farebné centrum ekologického vzdelávania a zábavy. Je to prvýkrát, čo sa koná podujatie Slnečné dni so zväzom a súčasne sa realizuje projekt Interreg Poľsko-Slovensko v oblasti bezpečnosti a zvyšovania bezpečnosti. Podujatie bolo zorganizované v rámci projektúra Cezhraničná spolupráca obcí združených v Zväze obcí, Povodia Výsloky a Prešovského samosprávneho kraja na zvýšenie odolnosti voči prírodným katastrofám spôsobeným zmenou klímy, a to aj prostredníctvom posilnenia spolupráce záchranných zložiek v oblasti krízového riadenia v rámci programu Interreg Poľsko-Slovensko 2021 až 2027 spolufinancovaného Európskou úniou. Zväz výrazne rozvinul svoju spoluprácu v rámci programu Poľsko-Slovensko Interreg a v ďalšom projekte združujeme mnoho obcí. Projekt je realizovaný v partnerstve 16 subjektov. Zväz obcí Povodia Výsloky, Poľské obce, Brziska, Chorkovka, mesto Jasło, obce Jasło, Kovačice, Krempna, Osiek Jasielský, Senkova, Tarnoviec, ako aj slovenské obce. Nižná Polianka, Becherov, Chmelová, mesto Podolinec, Zborov a organizácia Slovenský Červený kríž. Celkovo od malých detí, od predškolákov po žiakov, základných a stredných škôl a dospelých, ktorých sme pozvali, očakávame účasť asi 800 ľudí. Keďže tento 14. ročník Slnečných dní je venovaný spoločnej starostlivosti o životné prostredie, chceme poskytnúť čo najviac informácií o ochrane životného prostredia. Chceme ukázať, že je možné žiť ekologicky a chceme ukázať ako na to. V programe bolo množstvo vzdelávacích atrakcií a workshopov pripravených pre najmladších aj starších účastníkov. V rámci projektu Interreg Poľsko-Slovensko sme naplánovali súťaž vedomostí a zručností mládežníckych hasičských družstiev, ktorá sa práve uskutočnila. Nasledoval kvíz vedomostí v oblasti činnosti záchranných služieb a ochrany životného prostredia. Potom bude nasledovať odovzdávanie cien v výtvarnej súťaži hasičského zboru v záujme bezpečnosti. Samozrejme máme aj prezentáciu vybavenia zakúpeného v rámci projektu Interreg a projektu Vistáno. Stoisko projektové. Keďže hlavným cieľom projektu je boj proti zmene klímy a zabezpečenie bezpečnosti obyvateľov, najdôležitejšími udalosťami počas organizovanej verejnej akcie boli súťaže a kvízy. Nie lenže overovali vedomosti, ale predovšetkým dávali najmladším obyvateľom obcí zapojených do projektu šancu na ich doplnenie. V každej z týchto aktivít, či už v súťaži o znalosti v oblasti požiarnej ochrany alebo v súťaži o zručnosti mládežníckych hasičských zborov, museli účastníci preukázať znalosť protipožiarnych predpisov a pravidiel správania sa počas požiaru. Okrem toho boli vyžadované praktické zručnosti týkajúce sa obsluhy protipožiarneho vybavenia a jeho používania. Ak dnes poznáte odpovede na kľúčové otázky, v budúcnosti bude ľahšie prijímať opatrenia v reakcii na hroziace nebezpečenstvo. Práve tomu slúžila vedomostná súťaž v oblasti požiarnej ochrany. Jej účastníci budú v prípade potreby schopní prijať správne opatrenia na ochranu seba a svojich blízkych pred nebezpečenstvom. Podobné otázky sa riešili aj v praktickej súťaži mládežníckych hasičských zborov. Okrem znalostí o používaní záchranného vybavenia museli účastníci preukázať nadpriemernú fyzickú zdatnosť. Głównym założeniem tych zawodów jest integracja młodzieży
integrácia młodzieży ze Słowacji oraz z Polski, z powiatu jasielskiego. Hlavným cieľom tejto súťaže je integrácia mládeže zo Slovenska a z Poľska z okresu Jasło. Teší ma, že sa tu všetci môžeme stretnúť. Cieľom je overiť a potvrdiť ich schopnosti a výcvik. Kolegovia z obce Jasło pripravili hasičskú prekážkovú dráhu s rozmermi 10x8. Na tejto dráhe sú rôzne technické prekážky a najlepšie je 5-členné družstvo. Ich celkový najkratší čas určí najlepšie družstvo, ale to nie je všetko, pretože je tu ešte test vedomostí, ktorý zahŕňa práve otázky prevencie, čo je mi veľmi blízke. Na základe týchto dvoch súťaží vyberieme najlepší tím, hoci všetci, ktorí prišli, sú pre nás víťazmi, pretože je to naozaj sviatok hasičstva, sviatok pre nás, ktorí sa staráme o tieto deti. Święto pożarnictwa, święto dla nas, którzy się opiekujemy tymi dziećmi. Osobne po absolvovaní toho sa mi to veľmi páčilo, cvičila som na to, takže to pre mňa nebolo veľmi ťažké a myslím si, že je to naozaj veľmi fajn. Pretože som kedysi bola na takýchto pretekoch a rozhodla som sa, že by som mohla ísť ešte raz, pretože by som to chcela vyskúšať a niečo sa naučiť. Zaujímam sa trochu o hasičstvo, možno sa prihlásim. Chcela som sa prihlásiť do hasičského zboru a pravdepodobne to urobím ešte tento rok. Mladí ľudia sa učia takúto nezištnú pomoc, čo je v živote praktické a je fajn stretávať sa s mladými ľuďmi a môcť im ukázať a zachovávať túto hasičskú tradíciu. Kultivovať tom tradíciu straváckom. Ľudské činnosti vytvárajú neviditeľné prepojenia. Každé rozhodnutie, aj keď sa zdá byť bezvýznamné, ovplyvňuje okolitý svet. Obmedzenie používania plastov, šetrenie energiou alebo pripravenosť na núdzové situácie, všetko, čo robíme, je súčasťou väčšieho celku. Zodpovednosť nezačína v momente ohrozenia, ale tu a teraz, v spôsobe, akým vnímame svoju úlohu ako opatrovatelia a strážcovia budúcnosti. Organizovaný kvíz, ochrana životného prostredia a činnosť záchranných zložiek je viac ako test. Je to výzva k zamysleniu sa, zmene perspektívy a objaveniu, že každý z nás má silu vytvárať lepší svet. Každý dá rady ten, kto chce. Prvá pomoc je o tom, aby človek chcel pomôcť svojmu rodičovi, svojmu blízkému, svojmu kamarátovi, takže deti sú veľmi šikovné a ide im to. Deti sa neboja. Práve že opačne, práve že sa boja dospelí, ale deti to je pre nich niečo nové a dieťa sa chce naučiť niečo nové. Dôležitou udalosťou, nielen kultúrneho, ale predovšetkým vzdelávacieho charakteru, bolo vystúpenie divadla Kultureska. Umelci živým a vtipným spôsobom odovzdávali deťom dôležité informácie o potrebe ochrany životného prostredia. Zdôrazňovali, že príroda nie je len neobývaným územím bohatým na prírodné hodnoty, ale predovšetkým miestom, kde ľudia žijú a pohybujú sa každý deň. Wiara w siebie sprawia, że wszystko możesz. Uśmiech na twarz. Świat jest piękny, a ty szansę masz. Uwierz w siebie, bo wiara ci pomoże. Wiara w siebie sprawia, że wszystko możesz. Wiara w siebie sprawia, że wszystko mogę. Wiara w siebie sprawia, że wszystko możesz. Predstavenie citlivo upozornilo najmladších na skutočnosť, že ich konanie a každodenné rozhodnutia môžu ovplyvňovať stav prírody, klímu a bezpečnosť. Scéna podujatia sa stala aj miestom, kde mladí umelci z Mládežníckeho domu kultúry mohli predviesť svoje zručnosti. Hudba a tanec, ktoré naplnili priestor, spôsobili, že tento deň nebol len realizáciou aktivít v oblasti environmentálnej výchovy, ale aj radostným oslavou Medzinárodného dňa ochrany životného prostredia, ktorý sa slávi 5. júna.
Na scéne boli tiež predstavení účastníci a víťazi súťaží. Vedomostnej súťaže v oblasti požiarnej ochrany a súťaže v zručnostiach mládežníckych hasičských zborov. Bol to moment plný emócií, najmä pre tých, ktorí do príprav vložili veľa úsilia. Krátke zhrnutie ich úspechov a spoločné oslavovanie úspechov dodali celému podujatiu výnimočný charakter. Víťazi boli ocenení cenami, ktoré boli nielen formou uznania, ale aj motiváciou k ďalšiemu rozvoju a získavaniu vedomostí. Všetky úlohy realizované v oblasti environmentálnej výchovy počas verejne prístupného podujatia na športoviskách Mosír v Jasle slúžili na dosiahnutie hlavného cieľa, ktorým je adaptácia na zmenu klímy a prevencia rizík vyplývajúcich z environmentálnych hrozieb, prírodných katastrof na území poľských a slovenských obcí, čo sa prejaví zvýšením bezpečnosti a odolnosti obyvateľov voči zmene klímy v oblasti podpory programu Interreg.